Automobilka Peugeot v tomto roku prežíva takú, by som povedal, elektrickú revolúciu. Predstavila celkovo 5 elektrifikovaných vozidiel, z toho 2 elektromobily a 3 plug-in hybridy. My sme tentokrát dostali na test v podstate vozidlo, ktoré stojí niekde v strede tejto ponuky. Ide o plug-in hybrid Peugeot 3008 Hybrid 4. Vozidlo je poháňané kombináciou benzínovej 1.6 PureTech s výkonom 147 kW, ktorej sekundujú dva elektromotory. Prvý je v tandeme so spaľovacím motorom a má výkon 81 kW, ten je na prednej náprave, a na zadnej náprave je elektromotor s výkonom 83 kW. Celkový systémový výkon vozidla je 221 kW a krútiaci moment 520 Nm. Pohon má viacero pracovných režimov, elektrický, hybridný, športový a štvorkolku. V tom elektrickom režime vozidlo väčšinou poháňa iba zadný motor, ktorý bez problémov stačí na to, aby vozidlo ťahal. Pokiaľ idem vysokou rýchlosťou alebo potrebujem veľa výkonu, zaujímavosťou je, že Peugeot si nezapne spaľovací motor, ale pridá predný motor elektrický. To znamená, že máme výkon vyše 160 kW, ktorý bohate stačí na to, aby sme sa pomerne svižne pohybovali aj v tom čisto elektrickom režime. Predpokladám, že ten predný motor je viac naladený do vyšších rýchlostí, preto vlastne to funguje takto. Takže v elektrickom režime máme väčšinou zadokolku, pokiaľ to neprepneme ináč. V tom hybridnom režime tam už sa striedajú tie pohony podľa toho, čo vozidlo vyhodnotí ako ideálne. To znamená, že buď mi ide zadný motor, elektrický ťahá vlastne, alebo sa mi pripája spaľovací motor, alebo pripája do hry ešte ten predný elektromotor. Spaľovací motor je pripojený cez 8-stupňovú prevodovku automatickú. Ten zadný motor samozrejme funguje tak ako u každého elektromobilu, to znamená bez akejkoľvek prevodovky, tam je iba nejaký redukčný prevod, čož bohate stačí na to. Ten systém naozaj dokáže to auto rozhýbať tak, ako by ste išli v nejakom športiaku. Ja som si nečítal pred testom všetky tie parametre, a pri tej prvej jazde, keď som viezol auto na test, tak som bol až prekvapený, keď som na to šlapil, ako to vťahá. Až potom som si prečítal, že to má 220 kW. Ako pri každom správnom plug-in hybride, od tohoto je vlastne plug-in hybrid, tu máme zásuvku na nabíjanie. V tomto prípade samozrejme európsky typ 2. Interná nabíjačka má výkon 7,4 kW, bohužiaľ je ale jednofázová, to znamená, že ten výkon využijete vy iba na 32 A ističi, pokiaľ máte, alebo teda 32 A zásuvku. V domácich podmienkach budete skôr využívať zhruba polovičný výkon tej nabíjačky, pokiaľ teda budete mať wallbox, tak sa dostanete na nejakých 3,7 kW pri tých 14 až 16 ampéroch, ktoré budete môcť využívať väčšinou doma. Nehovorím, niekto má doma aj 32 ampérovú zásuvku, ale pokiaľ nemáte, tak je to škoda. Tak to budete môcť nabíjať iba na verejných nabíjačkách. Akumulátor vozidla má v tomto prípade 13,2 kWh. To znamená, že čo sa týka toho nabíjania, to bežné nabíjanie z toho wallboxu je 4 až 5 hodín. Pokiaľ by ste použili iba bežnú 230 V zásuvku Schuko, tak to bude nejakých 8 hodín. Pri nabíjaní na verejnej nabíjačke 32 A, tak sa dostanete na nejakú hodinu 40 až 2 hodiny. U toho plug-in hybridu je veľmi ťažko to nejak presne odhadnúť, presne určiť to nabíjanie, pretože vy keď prídete s vybitou batériou, tak vybitá batéria u plug-in hybridu nemusí byť vždy to isté. Pretože on si tam robí, aj pokiaľ je tá batéria akoby na oko vybitá, on tam má vždy nejakú rezervu,
ktorú využíva v hybridnom režime. To znamená, že on si do určitej miery aj počas jazdy tú batériu dobíja. Takže môžem prísť tak, že som už na spodu tej hranice, alebo môžem prísť tak, že som na vrchu tej hranice. Takže potom je tam samozrejme aj rozdiel v tom nabíjaní cez zásuvku, pretože tam sa mi nabíja vždy do 100%, pokiaľ to tam teda nechám tak dlho. Takže preto ten rozdiel v tých časoch tam môže byť. Ten elektrický dojazd je u tohto vozidla pomerne zaujímavý. Pohybuje sa medzi 35 až 50 km. Normovaný je 50 km a my sme ho skutočne dosahovali. V rámci mesta a po okreskách dáte bezpečne tých 40 až 50 km kedykoľvek. To mám vyskúšané a naozaj ako bez problémov sa to dá. Napriek tomu, že to vozidlo má naozaj vysoký výkon, tak je úsporné. Za celú dobu testovania vlastne som spravil na tom spotrebu 4,3 litra na 100 km a to som sa nejak nesnažil vyložene chodiť na spotrebu. Pokiaľ by som chcel tú batériu udržiavať, to znamená, že nechcem ju hneď zo začiatku jazdy vybiť, nechcem ju vybíjať napríklad na diaľnici alebo na rýchlostnej ceste, ale chcem si ju nechať do mesta, dá sa tam navoliť 10 km, 20 km alebo maximum do jazdu. To znamená, že vozidlo mi udržuje tú batériu pomocou motora. Pochopiteľne je to na úkor vyššej spotreby, ale v niektorých prípadoch sa to môže oplatiť, môže to byť účelné. Ako vidíte, Peugeot 3008 je SUVčko, to znamená, aj na tých zadných sedadlách je pomerne dostatok miesta. Mám prednú sedačku nastavenú na mňa a stále tu mám dostatok miesta aj na nohy, aj na hlavu, takže dá sa tu sedieť úplne v pohode, takže bez problémov štyria dospelí sa tu odvezú, alebo piati aj s detičkami nejakými. Toto je zaujímavá záležitosť, je to asistent z jazdu z kopca. Vďaka tomu, že je to aj štvorkolka a je predsa len to auto je vyššie, tak umožňuje aj jazdu po ľahšom teréne. Pochopiteľne, netreba si to mýliť s nejakým offroadom, áno. Nie je to robené na offroadové jazdenie. Ale keď potrebujete občas ísť na lyžovačku, po šmiklavej ceste, alebo vyškriabať sa niekde na chatu, tak na to poslúži veľmi dobre. Koncepcia kabiny je zaujímavá, už sme to videli u Peugeot 508 novej, že vlastne sú to jediné vozidlá, u ktorých sa pozeráte na prístrojový štít ponad volant, nie cez volant. Preto je ten volant aj taký sploštený a je to celé robené vlastne takýmto spôsobom. Vďaka tomu vlastne Peugeot nepotrebuje používať head-up display, pretože ten štandardný display, ten prístrojový panel je pomerne vysoko a tým pádom už nie je nejak moc dôvod dávať ešte vyššie head-up display. Z hľadiska asistenčných systémov a bezpečnostných systémov je samozrejme vozidlo na veľmi vysokej úrovni vybavené. Nájdeme tu pochopiteľne klasický adaptívny tempomat, nájdeme tu veľmi účinné udržiavanie v jazdnom pruhu, je tu aj signalizácia udržiavania v jazdnom pruhu, ktorú si môžeme vypnúť, takže nás neotravuje zbytočne, pokiaľ to nechceme. Ale to udržiavanie v jazdnom pruhu funguje naozaj dobre. Máme tu prednárazový bezpečnostný systém, máme tu všetky tie povinné systémy, ktoré dnes sú. Parkovacie senzory zo všetkých strán. Je tu taká pseudo 360 stupňová kamera. Peugeot to má taký zvláštny výmysel, že vlastne sú tu dve kamery vpredu a vzadu a ten obraz po stranách sa vlastne postupne načítava, ako vy cúvate, ale je to stále len statický obraz. Ale tak budiš, no. Je to vcelku použiteľné. Kamery by mohli byť kvalitnejšie, ale nie je to najhoršie. Je to taká, by som povedal, taký zlatý stred. Čo sa týka osvetlenia, máme tu vynikajúce LED svetlá s automatickým prepínaním diaľkových aj stretávacích svetiel. Podľa testov mojich veľmi dobre to funguje, veľmi spoľahlivo, ani raz sa mi nestalo, že by tie svetla neprepli, takže v tomto ohľade Peugeot chválim. Máme tu aj podporu Apple CarPlay alebo Android Auto, takže si môžeme pripojiť mobil a používať vlastne
aj navigáciu, aj všetky ďalšie aplikácie cez mobilné služby. Má to svoju výhodu, pretože máme tam trebárs navigáciu Google, navigáciu Waze a rôzne ďalšie prehrávače, to znamená, že aj na ďalšie multimediálne prehrávače si tu jednoducho môžeme pozerať také, čo ten interný prehrávač v podstate nepodporuje. Peugeot 3008 vo verzii Hybrid 4 sa mi veľmi páči. V tejto konfigurácii ide o veľmi zaujímavé vozidlo s vysokým výkonom, nízkou spotrebou. To auto je priestranné, to znamená, že je vhodné pre rodinu. Je vhodné na každodenné dochádzanie do práce v podstate v elektrickom režime, pretože naozaj tých 50 km na tú elektrinu dáte. No a tých 220 kW vás vystrelí na stovku za 5,9 sekundy, čo tiež nie je na zahodenie. To znamená, tatino, keď vyloží detičky v škole, tak si môže ísť troška zašantiť.